No, poďme sa pozrieť na zo pár zákutí, s ktorými sa ľudia stretávajú, keď sa začínajú učiť o HTML-ku. Jedna vec, mnohí z vás mohli vidieť už nejaký kód, napríklad aj na strednej, alebo sa vrtali v nejakých stránkach a mohli vidieť, že namiesto toho, aby bolo napísané BR, videli to napísané týmto štýlom. BR lomítko zobáči G, prípadne to isté môže byť pri HR, prípadne to isté môže byť pri nejakom imidži, hej, že tagy sú ukončené týmto spôsobom. Meta môže byť taktiež ukončený týmto spôsobom. Ľudia sa môžu pýtať, že čo to teda je, ako to teda je, má to ukončovať s týmto lomítkom alebo bez neho, alebo jak to je. No vec sa má tak, že jazyk HTML, podobne ako väčšina týchto internetových technológií, sú v konštantnom vývoji a pár rokov dozadu sme boli v takom stave, že sme používali tzv. XHTML. A XHTML verzia tohto jazyka si vyžadovala, aby každý tag, ktorý nemá svoj ukončovací tag, hej, napríklad H1, má svoj otvárací tag, potom je text v jeho strede a má svoj ukončovací tag. Napríklad taký image, ukončovací tag nemá. Image stojí samostatne sám o sebe, alebo aj tam hore ten meta tag stojí samostatne sám o sebe. Tieto, ktoré nemajú svoj ukončovací tag, jazyk XHTML hovoril, že musia byť ukončené týmto štýlom s lomítkom. Teraz však ale fungujeme v HTML5 a v HTML5 je to čisto na vás, hej? Je čisto na vás, či budete ukončovať týmto spôsobom, alebo jednoducho takto, bez medzery a bez lomítka. Ja osobne by som odporúčal ísť bez, hej? A to z toho dôvodu, že jednak napíšete o pár znakov menej, hej? A jednak, napríklad, ak sa naučíte na tento spôsob s lomítkom, zo začiatku vás to môže napríklad pomýliť takým spôsobom, že budete písať H1 a namiesto toho, aby ste ukončili H1 týmto spôsobom, že lomítko je na začiatku, dáte lomítko na koniec, hej, lebo vás to bude mýliť, že v tomto prípade lomítko na konci, tak asi je tu má byť na konci, hej, ale to nie je pravda. V týchto tagoch, ktoré sú párové, ktoré majú otvárací a ukončovací, lomítko ide za ten prvý zobáčik, hej? A takýmto spôsobom sa ukončujú tieto tagy. Čiže naučte sa to týmto spôsobom, nemýlte sa zbytočne s lomítkami, ale v HTML5 ich môžete, ale nemusíte používať, je to čisto na vás. Dobre, ďalej jedna z vecí, ktoré som spomínal, je, že v zoznamoch, priamo v zoznamoch, čiže v OL, prípadne UL, nemôže byť nič iné okrem LI elementov. Ak v zozname má byť viacej veci, ale majú tam byť iné veci, musia byť obalené do LI elementu. To takým spôsobom, že priamo pod UL, tento UL obaluje nejaké elementy, ale priamo môže obalovať iba LI elementy. Čiže ja tu môžem mať niekoľko LI elementov pod sebou, hej, toto je úplne v poriadku. A keď potrebujem, tak do týchto LI elementov umiestním ďalšie veci. Hej, sem dám nejaký image. Prípadne ja môžem napríklad chcieť použiť nejaký odstavec. Tak ten odstavec musím dať znova zapustiť do LI. Hej, a do toho odstavca môžem zapúšťať ďalšie veci. Takto funguje HTML. Hej, oni sú to škatule, ktoré sa nabalujú na seba. Hej, tento UL obsahuje ďalšie elementy. Sú to tieto. Tieto LI elementy potom obsahujú ďalšie elementy. Hej, tento prvý LI element v tom zozname obsahuje odstavec. Ten odstavec potom obsahuje image. Hej, o tom je toto zapúšťanie do seba. Čiže tento image element má svojich rodičov. Hej, a jeho rodičia sú tí, ktorí ho obsahujú. Čiže obsahuje ho tento P element. Je to prvý rodič, na ktorého narazí. Hej, keď ideme odzadu, že tu je image element, ktorý je jeho rodič, tak i tak cúvame, hej, vycúvame troška vzad a zbadáme, že OK, P element obsahuje tento image. Toto je jeho takzvaný priamy rodič, hej. V HTML-ku sa nerozprávame o takých, že babkách a detkoch a čo ja viem, čo všetko z toho rodičia, hej. Napríklad tento LI element je priamy rodič elementu P, ale zároveň LI je taktiež rodičom elementu image, hej, aj keď to nie je jeho priamy rodič. Rovnako tento LI má svojho rodiča, hej, jeho priamy rodič je tento UL element. A taktiež tento body element, hej, taktiež tento HTML element. Dobre, to je jedna vec. Uvedomiť si toto zapúšťanie elementov do seba. Druhá vec je, že uvedomiť si, že priamým potomkom UL zoznamu nesmie byť nič iné ako LI. Ak potrebujem ďalšie elementy, tie dám potom až do tohto LI. Tak toto funguje so zoznamami. Rovnako je to z OL, hej, priamo v ňom nesmie byť, že div, alebo nesmie tam byť, že p, nesmie tam byť, že image, hej. Ak potrebujem použiť tieto elementy, ja ich musím obaliť do nejakého LI elementu. Čiže LI môže byť priamy potomok toho OL. To, že je potomok, znamená, že OL ho obaluje, je okolo neho. Hej. OL začína tu a končí tu. A všetko, čo je medzi týmito dvoma tagmi, sú jeho potomkovia. S tým, že LI je jeho priamy potomok, lebo patrí rovno pod neho. Hej. Nič není medzi nimi dvoma, nič neexistuje. Hej.
keby to bolo napríklad takto, že by tam existoval nejaký deal medzi nimi, hej, tak LI by už nebol priamy potomok, ale dôležité je teraz povedať to, že toto sa nemôže stať, pretože OL a UL zoznamy naozaj musia obsahovať priamo pod sebou iba LI a potom všetky ostatné elementy musia ísť do tohto LI. Dobre. A je veľmi dôležité naučiť sa takýmto spôsobom odsadzovať tie elementy v sebe, hej, podľa tohoto jasne vidíme, že kto patrí do koho, hej, podľa tohoto jasne vidíme, že P element je potomkom elementu LI. Vidíme auto automaticky, že LI je rodič elementov div, elementu P, elementu IMG. Z tohto vidíme automaticky, že OL je rodič elementu LI, priamy rodič elementu LI. A veľmi často vidím u začínajúcich HTML kódičov, že správa niečo nasledovné, že UL to budú mať nejaký LI, že prvok zoznamu, potom si povedia, že OK, dám tam nejaký image, lebo chcem mať obrázok pod tým textom, ten image bude niekam smerovať a potom ideme ďalej, že LI, image a idú ďalej, LI, image znova. A prípadne ešte dokonca to máme napísané takýmto spôsobom, hej. A z tohoto, keď sa na toto človek pozrie, tak je to taký jemný guláš a není vôbec evidentné a zrejme, že kto je rodič, kto je potomok, kto je kde. Preto ja odporúčam, silne odporúčam naozaj odsadzovať tabulátorom tie elementy zľava, hej. Všetky, ktoré patria do UL, všetko, čo sa teda nachádza medzi otváracím a uzatváracím UL, všetko, čoho UL je rodič, hej, čiže tieto elementy, ktoré sú medzi týmito tagmi, bum, odtabulátorujem a posuniem si ich doľava. Ďalej, veľmi dobrý nápad je v rámci prehľadnosti napríklad aj tento LI, nenechať ho v jednom riadku niekedy, ale keď viem, že bude obsahovať ďalšie elementy, tak spraviť niečo podobné ako toto, hej, že si ho rozdelím na viacej riadkov, tento prvok zoznamu oddelím, LI ukončím a znova viem, že všetko, čo dám do LI, bude mať odsadené o jeden tabulátor, aby som vedel, že čo všetkoho je LI rodičom. A keď toto spravím s mojimi elementami, tak vidím, že tu sa mi nachádzajú nejaké IMG, ktoré sú troška nesprávne, hej, tu si dám, že ďalší prvok, tu si dám, že tretí prvok zoznamu. Keď sa na toto pozriem a mám to pekne odsadené, tak vidím automaticky, že tu sú IMG elementy, ktoré od UL delí iba jeden tabulátor. Hej, to znamená, že UL v tomto prípade je priamy rodič IMG elementu. A ja viem, že po správnosti v HTML-ku žiaden iný element sa tu nesmie nachádzať okrem LI, takže vidím, že okay, tak asi budem ten image musieť presunúť sem. Hej, že presuniem si ten image do LI, takže LI bude rodičom toho a vidím teraz, že priamo pod UL naozaj nie je nič okrem LI elementov. A tie LI elementy potom obsahujú ďalšie tieto prvky. Týmto chcem povedať, že toto odsadzovanie elementov je naozaj veľmi, veľmi dôležité. A veľmi dôležité je to z toho dôvodu, že to napovedá automaticky jasne z tohoto je vidieť, že čo je rodič, kto je rodič, kto je potomok. Hej, toto môže byť koncept, ktorý je taký mylný, ale keď sa na to pozriem takto, keď mám pekne odsadený kód, tak automaticky vidím, že UL začína tu, končí tu, takže všetko, čo je vo vnútri, sú jeho potomkovia. Hej, znova rovnako sa pozriem do LI, začína tu, končí tu, všetko, čo je v ňom, sú jeho potomkovia. Ak to mám všetko zarazené na ľavú stranu, tak to tam nevidím, hej, a môžem robiť chyby. A ďalšia taká drobná chyba, ktorú ľudia často robia, je, že napríklad majú že nejaký odstavec textu, potom majú ďalší odstavec textu, toto všetko je zatiaľ úplne super a v pohode, ale potom si povedia, že chcú zoznam, hej, a idú tým zabehnutým tempom, hej, takže si vytvoria ďalší odstavec a doň potom vytvoria ten zoznam, hej, ale toto je v podstate, alebo nie v podstate, toto je nesprávne. P element je odstavec a odstavec slúži na to, aby obsahoval napríklad text, hej? Prípadne elementy môže obsahovať, ktoré nejakým spôsobom upravujú ten text, napríklad, hej, že strong, to je v pohodičke, pretože to iba formátuje ten text, M je v pohode, všetky tieto srandičky, čo sme si ukazovali, myslím, že v tretej alebo koľkej epizóde, všetko toto S a čo ja viem čo, toto je absolútne v pohodičke, a rovnako v pohode, keby tam bol napríklad vnútri nejaký image, a rovnako v pohode je, keď je vo vnútri nejaký A napríklad, hej. Veci, ktoré nejakým spôsobom upravujú alebo formátujú text. Hop, toto som si troška zle uzavrel. Bam, bam. Dobre, toto je v pohode. Tieto prvky, tieto HTML elementy bez problémov môžu patriť do P. Avšak už ďalšie prvky, ďalšie elementy, ako napríklad div alebo zoznamy UL, OL, hej, tieto slúžia na ďalšie štrukturovanie samotného obsahu celej stránky, čiže nemôžem mať zoznam vložený do odstavca, hej. Odstavec je odstavec textu a nie odstavec zoznamov, hej, čiže v tomto prípade UL by pekne ležalo takto
pod týmto P elementom. Potom by som mohol pokračovať ďalej, hej, spravím si ďalší odstavec, tu by som mohol mať ďalší zoznam, ktorý obsahuje svoje LI elementy, a potom napríklad ďalší odstavec, hej. Medzi tým by som mohol mať nejaké napríklad že nadpisy, hej, podnadpis, tu si dám ďalší podnadpis, hej. Toto je v pohodičke, ale znova by som nespravil nič také, že podnadpis dám do odstavca, hej, to je taktiež hlúposť. Nadpis je svoj vlastný samostatný element, ktorý pomáha dať štruktúru celej stránke, on stojí samostatne, je to podobne ako keď si píšete nejaký veľký dokument vo Worde, hej. Vo Worde máte tie nadpisy, máte tam tie zoznamy, máte tam odstavce, ale všetky tieto veci sú od seba akosi oddelené, hej. Odstavce sú určené na text, zoznamy v podstate taktiež, ale zoznamy stoja samostatne, hej, už nepatria pod odstavec, rovnako ako napríklad odstavec alebo zoznam by nepatril do nejakého nadpisu, hej, zvyčajne sa takéto nič nebude diať, hej. Nadpis zvyčajne je znova len nejaký text. Čo sa ale snažím povedať je, že keď máme nejaké zoznamy, zoznamy sú samostatná jednotka. Nedávajme ich, neuzatvárajme ich chudákov do odstavcov, hej. To je hlúposť. Nie.